Zaoberám sa kvetinárstvom už 12 rokov. Začalo to tak, že ma moje kamarátky nahovorili, nak by som sa skúsila v tomto remesle. Je to konkurencie tu v našej obci, je to nás tu viacej, ktoré robíme s kvetami, pa potom každá sa usilujeme, aby sme tak svoju robotu robili čo lepšie a zadovoljili žiadosti zákazníkov. Spočiatku tak bolo ako ťažšie, ale sme sa usilovali rokami naveky mať voľaké inovatívne veci aj v sústreť ľuďom, ktorí nemôžu prísť do nášho kvetinárstva, a potom my doručíme aranžmán, kyticu, tak na žiadanú adresu a prekvapíme tých, kto tie kvety dostane. Také jedinečné, čo sa robí tu u nás na tomto priestore u nás v kvetinárstve. Je to taký flower letterbox, ktorý obsahuje svieže kvety. Zákazník si to u nás objedná a my to zase posielame kurierskou službou na žiadanú adresu zákazníka.